we could stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give a thousand reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute, just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait. Je v skutku symbolické, že sa každoročne v rámci pietného aktu stretávame práve pri soche Milana Rastislava Štefánika. Dáva nám to totiž možnosť pokloniť sa osobnosti celoeurópskeho významu za všetko, čo svojimi činmi a myšlienkami zanechal nám ako jeho nasledovníkom. Predovšetkým si medzi prvými v moderných dejinách uvedomoval potrebu mierovej spolupráce štátov, ktorá ako jediná môže viesť k vzájomnej tolerancii a dlhodobej prosperite.